bésame otra vez. Quiero sentirte muy pegadito. ¡Mami! Yo te abrazaré, que sea mi piel la que te confiese quién soy. Bésame otra vez. Quiero sentirte muy pegadito al cuerpo y te entregaré. Ser esta noche que te enteres. Ella lo tenía todo, belleza, inteligencia, juventud. ¿Y de qué modo? Mira, por una traición cambia toda la acción. Mira tú qué complicación con su corazón. Ahora sé que... Nech nás tvoji chlapi informujú, keď tu uvidia Montanových mužov. Čo sa deje, Analia? Vyzeráš napätá. To je slabé slovo. Sme na vrchole tejto operácie. Montana dostane svoje peniaze od mafie, aby ich prepral a policajt, čo ma včera kontaktoval, zmizol. Viem, že Montana sa na mňa pýtal, takže predpokladám, že sa niečo dozvedel. Myslíš si, že zistil, že si tajná agentka? To vážne neviem, Kristobal. Montana je nedôverčivý a hoci ma berie ako milenku, už pár dní mi o tej operácii nehovoril. Mám s tým stretnutie. Fíha, to vidím. Udržujte miesto pod prísnou kontrolou a dajte mi vedieť o každom pohybe. Takže myslíš si, že Montana chytil toho policajta? To neviem. Ale ak to urobil, donúti ho hovoriť a keď prehovorí, Montana bude vedieť, kto som. A to zmarí celú operáciu, lebo ho bude musieť zabiť. Nie, to nie. Bude lepšie, ak zmizneš, Analia. Ja. O všetko sa postaráme, ale nedovolím, aby si riskovala život. Nie, Kristobal. Nebudem sa schovávať. Už 2 roky idem po mafiánovi, ktorý zabil muža, ktorého som milovala. A čo nevidie, táto zaplatí. Budeš počúvať moje príkazy, je to jasné? Nie. Mrzí ma to, Kristobal. Vážim si tvoje priateľstvo, ale nikto mi nezabráni, aby som ho dostala. Nikto. Ani ty nie. Šťastné výročie. Mariana, už prišiel detektív. Nech ide dnu. Dobre. Prosím. Prinesím vám niečo na pitie? Áno, môže byť. Isabel, prosím ťa, ešte nechoď. Budem vedľa. Posaďte sa. Keď uvidíte fotky, pochopíte, prečo vám dôkazy prinášame neskôr, ako bolo dohodnuté. Prečo? Lebo poznám ženu, ktorá je s mojím mužom? Sesternica Sára. Pravdu povediac, je to veľmi príjemné. Ale už musím ísť. Viem. Ja sa predsa tiež musím obliecť na oslavu výročia tvojej svadby. Nemala by si ísť. Aj mne je to nepríjemné. Ale som sesternica tvojej manželky. A moja teta Carmen naliehala, že tam nesmiem chýbať. Daniel, nechcem, aby si bol s Marianou. Začínam svoju sesternicu nenávidieť. No tak. Len pozor. To, čo je medzi nami, nemá nič spoločné s Marianou. Nerada ťa s ňou vidím. Nenávidím, ako sa na teba pozerá. No ako na seba púta pozornosť za každú cenu. Musíš do nášho rozhovoru pliesť Marianu. A čo máš vlastne za problém, ha? Rozhodol si sa brániť ju predo mnou? Nie. Ale myslím si, že pletieš spolu viac vecí. My sme priatelia. A je pravda, že sme si toho dovolili trochu viac, ale... Mariana je matka mojej dcéry. A zaslúži si rešpekt. Jasné? Čo je, kamoško? Nevieš to riadiť?
Tí muži nás zablokovali, seňorita. Buď bez obáv. Viem, čo sú zač. Zariadím to. Ty nevystupuj z limuzíny. Ahojte, chlapci. Veľmi dobre si vás pamätám. Poslal vás Ricky, aby ste sa o mňa starali, Seňorita Analia, plníme príkazy nášho šéfa. Poďte s nami do prívesu. Tak vy ma máte strážiť, čo? A vás kto stráži, chlapci, kto? Na budúce, keď sa ku mne priblížite ozbrojení, odtrhnem vám hlavu. Povedzte Montanovi, že jeho priateľka nepotrebuje, aby ju strážili šašovia. Pokračujme smerom ku Gato Verde. Poďme. Tu Montana. Dajte mi Chino. Chino, čo sa deje? Dostal si z neho niečo? Spomenul Analiu. Do čerta. Tak ho teda vypočúvaj ďalej. Vezmi ho až do údolia smrti, ak je to potrebné. Ale ja chcem vedieť, či má ten prekliatý policajt niečo spoločné s Analiou. Musím si byť Analiou istý. Pozvi ma na pohárik, kolega. Sarita, myslel som si, že už neprídeš. Áno. Strávila som veľa času premýšľaním, ako ti povedať zlé správy. Sesternica Sara a Daniel? Preboha. Nie, Mariana, v tom musí mať prsty Sara. Dobre vieš, že ti vždy závidela. Ja neviem, Isabel, neviem. Ale sú spolu už nejaký čas, pretože existuje viac fotiek. A tu je telefonický rozhovor, ktorý nemám silu si vypočuť. A áno, možno je to pravda, možno ho Sara zvádzala. Ale Daniel nemá právo toto robiť. Drahá, poznáš predsa mužov. Nemyslím, že Daniel to berie vážne. Tá bláznivá Sara. Odkedy som porodila, Daniel sa na mňa ani nepozrie. Stále viac sa odo mňa vzdialuje. Má kanceláriu na tomto poschodí a jeho sotva vidím. Nie, len nezúfaj, drahá moja. Mariana, ty vieš, že Daniel je chlap a oni to majú v krvi. Na Saru by si mala dávať pozor. Daniel nie je žiadny svetec. Vedela som, koho si beriem. A tu v mojom vnútri som vždy cítila, že táto chvíľa nakoniec príde. Ale je to ťažké, Isabel, moja dcéra, moje manželstvo, všetko sa skončilo. Prisahám, že by som radšej umrela. Cítim, že o tej bolesti umriem. Nie, Mariana, to nehovor. Nikto neumrie. Nikto neumrie kvôli nejakému mužovi. A už vôbec nie žena ako si ty. Nie. Daniel sa so svojou ženou udobrí, to som si istá. Pretože od narodenia tej sopľane sa veľmi zmenil. Tá hlúpaňa dosiahla, čo chcela a svoju dcéru používa ako zbraň. Do čerta! Na čo mi rozprávaš tieto hlúposti? Nezaujímajú ma tvoje milostné problémy s mužom tvojej sesternice. Nie. Máš oveľa dôležitejšie problémy, ako je tento. A dokonca v tejto chvíli je to najmenej, vieš? Montana, počúvaj ma. Nie, ty ma počúvaj. Chcela si sa dostať do vyššej ligy, stretávať sa s bohmi, urobiť najväčší obchod svojho života. Takže sme už skoro na konci preprania ich miliónov dolárov. A budeme mať z toho veľký zisk. Samozrejme, ak ty dodržíš svoju časť dohody. Moja sesternica nikdy nedovolí, aby som bola v správnej rade. A to je jediný spôsob, ako získať čisté peniaze, aby sme mohli preprať peniaze tvojich priateľov.